Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. My sa nachádzame na Sri Lanke a pokračujeme v objavovaní tohto krásneho vysokohorského miesta alebo dedinky, ktorá sa volá že Ela s dvojitým L. Tá Ela sa nachádza viac menej tu a je rozprestretá po kopcoch. Nádherné výhľady sú tu všade. Len tak som tu náhodou budil motorkou. Krásne miesto, že sa najem alebo občerstvím. Pozrite, toto je fakt brutalita, tu si sadnú. Ešte keby tu urobili parádny bazén, toto by bolo na nezaplatenie. To by si tu mohli pýtať aj 100 eur na noc, podľa mňa. No oni si tu pýtajú, som práve zisťoval, koľko tu stoja izby majú. Tú izbu, ktorú ja potrebujem pre single, tak tá stojí, koľko hovoril, 12 tisíc srilanských rupí, čo je nejakých, dajme tomu, 38 eur. A potom to je to prvé poschodie a to ďalej horné dve poschodia, to už sú deluxe a tie stoja 14,5 tisíc, čiže nejakých menej ako 45 eur. Wow, a takýto výhľad, oni majú ešte väčší výhľad ako ja teraz, pretože sú trošku vyššie ako ja. Neuveriteľné. A my si budeme ukazovať ďalšie a ďalšie výhľady a objavovať nádherné hoteliky a reštaurácie v dnešnom vlogu. A v budúcich si ukážeme iné atrakcie, ktoré sa netýkajú moc reštaurácie a hotelov. To bude tiež brutálna vec. Thank you. Pozrite, tuto je jaká krásna recepcia. Úplne sklenená. Tuto by som chcel bývať. Tam posteľ, počítač. Wow. Takáto a výhľad. My sa posúvame ďalej. Ideme objavovať toto mestečko. Skáčeme na tuk-tuk. Ináč táto dedina je dedina psíkov. Blcháčov. Všade sú psi. Ja sa snažím dostať čo najvyššie, stále postupujem hore. To sú šialené výhľady. Ja vám to asi na záver, keď pôjdem dole, si pripnem kameru na prilbu, aby ste sa vedeli do toho žiť, lebo to sa nedá opísať a nedá sa zastavovať úplne všade. Neuveriteľné výhľady. Som zvedavý, kam máš táto cesta dovedia, ale predpokladám, že tamto niekde, ak sú tie biele domčeky vzadu. Viackrát som spomínal v predchádzajúcich vlogoch, že tí Sílančania sú veľmi agresívni vodiči, že on keď má prekážku v protismere, ide oproti mne a má prekážku drahého, mi vôjde do drahy a vytlačí mňa. A je mu jedno, že sa môžeme čelne zraziť, proste vytlačí ma. No a okrem týchto agresívnych a arogantných vodičov tu máte aj takéto prekážky. V podobe krávov. Ktoré sa pasú hocikde. Tiež je to taká tá indická kultúra, skôr menej buddhistická, či aká hinduistická, tuším hinduistická, že kráva je pre nich posvetné zviera. Skúsime ísť ku nej bližšie, podľa mňa na mňa zautočí. To je malý bíček možno. Prežúva vec. Takto na ceste. Wow, pozrite, akým lesom idem. Takéto horské cestičky, čiže výhľady sa trošku zmenili za les. Musím dávať pozor na tuk-tuk. Zasa tlačil do mojej strany. Nejde po svojej ľavej strane, on sa tlačí na mňa. Ešte niečo povedal, neviem čo. Ale o chvíľu by sme mali opäť vidieť brutálne výhľady. Je celkom halúzak, aj tuto funguje v horách MHDčka. Vo výške viac ako 1 km. Opäť zafarbený autobus, deti idú zo školy. Tu je ináč veľká obrovská priepasť a výhľad. Jak som išiel takto po ceste ja, tak ma zaujalo, že čo je tu? Jak to, že tam nie sú stromy? Ja som si tam aj odparkoval motorku. Takže lusníme prstom a buďme na konci. No jak ja som vyšiel tuto s motorkou, pozrite. Tento výhľad. Wow. Keby som išiel ešte, toto je moja motorka. Stoja skúter, keby som išiel ešte ďalej, tak už letím. Počkaj, dobre som videl, ten typek išiel takouto serpentínou tu. Dole, tam niekde. To sú akí majstri sveta, machri. Neskutočné výhľady na všetkých stranách. Po týchto horách normálne môžete jazdiť, kde len chcete. Je tu množstvo hotelov s výhľadmi. Všade sa môžete ubytať. Wow, tam je nejaký chrám. Tam by možno stálo za to ísť sa pozrieť. Len po ktorej hore sa tam dostať, čak. Je to buddhistický chrám. Je 26 minút cesty
odo mňa odtiaľto. A ja som sa rozhodol, že tam ideme a budeme si ukazovať tie krásne výhľady, lebo pozeral som mapu a budeme jazdiť veľa serpentínami. Takže poďme si zdokumentovať cestu na buddhistický chrám, ktorý sa schováva tuto niekde. Pozrite, čo tu ide po streche. Ja tu čakám na pizzu. Chcel som pre vás začať natáčať tu video až trochu neskôr a zrazu vybehla pizza a beha tu po streche. Zo strechy na strom. Tento výhľad. A odtiaľ to niekde vyšlo. Koľko ste opice, tu má jaký raj. A čakám na svoju pizzu. 7 eur zhruba. 7 eur a pizza vyzerá následovne. Inak neviem, či ste si všimli. Tam vzadu je obrovský vodopád. Skúsim vám to dať trošku na mobil. Táto hora vzadu, neviem či tam vidíte ten nápis, tak tam je zipline. Ak tu budem mať toto video 1500 lajkov, tak sa odtiaľ spustím. Flying Ravana sa bola tá zipline. Volanie. O železnom pôjdete, o celovom pôjdete niekde dole. Kam až to netuším. Mal som tam taký úplne mini konflikt. Nejaký Sri Lančan zase ukázal, že oni sú zdatní v cestnej premávke. Zaparkoval tak auto, že som nevedel vyliezť zo skútrom odtiaľ, tak som si musel zavolať čašníka, že nech mi nepreparkuje to auto. Ten doma, doho vlastne samozrejme Sri Lančan pribehol, tak som musel čakať. A po týchto serpentínach my ideme dole, ideme do mesta Ela, kde si dám konečne veci na pranie a zoberiem si aj dron, ktorý si schovám tuto do motorky a pôjdeme už konečne na ten temple s nádherným výhľadom. Táto krásna scenérie, niečo brutál. Škoda, že vám to nemám nejak dobre ukazovať a to, čo ja vidím, keď idem po týchto cestách a serpentínach. Nedá sa to jednou roku moc šoferovať. Včera som sa zastavil na hotel, lebo som si chcel zobrať dron a trošku sa osprchovať, ale hneď prišli mraky, oblačno, tak som si povedal, že už nebudem točiť, že budem pokračovať dneska. Pokračujeme teda dneska. Prenajal som si druhý skúter od inej firmy za rovnakú cenu 2500, čo nejakých tuším 7,50 eur. Neviem, mám tu nejaké niečo špinavé na ruke, niekde som tu niečo chytil, ale vyzerá lepšie ako ten predtým, no. Mám tu aspoň tieto vychytávky na kameru, že si tu môžem vložiť kamery a nemusím furt mať na ruke zavesenú a tak. No a tam je cieľ, kam sa chystáme. Tamto hore. Ten chrám. Krásne výhľady a krásne počasie opäť. Až na tieto odpadky tu, no. Tu vidíte, že z cesty to ľudia odhadzujú. Lebo kto by to tu hádzal? Jedine ľudia, čo idú na aute z cesty. A rovno sem a tu ma niekto sady. Zaujímavé scenérie niekedy. Blížime sa k chrámu. Ja už ho dokonca vidím, tuto hore je, nado mňou, vidíte tú bielú strechu. Otrasné cesty sú tu posledných 5 km, čo sa týka, čo vlastne idú vyslovene iba k tomu chrámu. Idem tu brutálnymi serpentínami a takéto výhľady tu mám, non-stop. To je nádherná cesta, teda až na tú kvalitu tej vozovky, no ale nádherné výhľady, čo sa týka cesty. Všetky tieto cesty už sme prejazdili, v podstate, aby sme sa sem dostali. A ideme to teda doklepnúť, no, tých pár kilometrov, alebo pár stoviek metrov. Teraz sa cítim, aké by som išiel na Himalaje. Rozbitá cesta, obrovské výhľady, vlajky, mávajúce schodiska a toto podobne. Kokso, už iba zaprašená cesta. Posledných pár desiatok metrov. Skúter odparkovaný, tu je môj, tu je jednej baby, to je ona. Podľa mňa je to Talianka, lebo málo ktorá baba by si trúfla takto sama šoferovať po takýchto kopcoch a Taliáni, keď si spomeniete a idete na, alebo ste boli už na dovolenkách, tak oni ľúbia tie skútre. Ona bola zrejme skúsená. Pozriem, že sa tu ešte stávajú schody, takže to asi nie je zrovna najstarší chrám, nejaký nový. Začína mať zlý pocit. Môžeme ísť tady to, alebo nemôžeme. Takže po takomto stavenisku v podstate ideme hore. No. Ale aspoň majú pekný výhľad, chalani. A dostávame sa k chrámu, ktorý je vo vysokom stavebnom nasadení. Ale tie výhľady budú parádne, odtiaľ to si myslím. Vlajky, neviem čo znamenajú. To nie sú srilanské vlajky, tam pozerám, že sú nejaké domčeky. A všetky sú také podobné, to vyzerá, že by to mohol byť nejaký hotel, resort.
alebo niečo. Čím ďalej pôjdeme, tým bude väčšia prepasť. Obrovský chrám. To je akože, keď máte nejakú ideológiu alebo niečo chcete predať ľuďom, tak musíte si to postaviť na tom najvýraznejšom mieste však. Preto tie chrámy vidíte na takýchto miestach, aby ste to videli v podstate. Aha, aké aj motýly tu lietajú. Aby ste to videli odčaďal možné. Však ja som to uvidel odkiaľ vlastne. Ja som bol možno aj tam niekde na kopci, tam vzadu. A odtiaľ som alebo dokonca až tam niekde zbadal ten chrám a že no tak poďme na to. A za mňou Talianka stále chodí. Robí si fotky a tiež je to taká, jak by som to, samotárka. Pôjdeme asi pozrieť aj donútra. Videl som tu celkom dobre kaviárne po ceste. S peknými výhľadmi, ne až takýmto, takým jak tento. Ten najkrajší výhľad ešte by mal ale prísť. Ten by mal tuto byť na konci. Fúha, musím dávať pozor, aby som niekom, pozrite ten rebrík. Rebrík z lešenia urobený. Železný rebrík. To keď čo musia nosiť, musí mať aj niekoľko kilo však. Stále sa to tu stáva. A levy. Vyzerá, že nie sú ešte ani natreté už definitívnou farbou. To vyzerá úplne na nejaký nový chrám. Slony. Ale máme šťastie, že už je to v takom štádiu, že aspoň sa môžeme ísť. Tu je nejaký oný, ktorý sa schováva, telefonuje si. Ktorému sa nechce makať. Tu sú tie schody, ktoré sme videli. Tu dole je kaviareň, tá strecha. Možno tam skočíme na chvíľu. A tu je opäť Talianka, ktorá chodí stále za mňou. Wow. Najkrajšie výhľady sú ale zablokované mravorovými doskami a nejakým stavebným materiálom. Je tu aj dolné poschodie. Hlavná cesta do chrámu je zahalená obrovskou dekou. Čiže my sme pristihli tento chrám v úplnom dokončievaní, ale toto už vyzerá, že je pekne dokončené. Táto časť, čo to tu ponúka Only Public, že tento projekt závisí iba na verejných príspevkoch. Takže ak chcete pomôcť, aby sa to dostávalo, musíte prispieť. Poďme pozrieť za budu. Tu sú nejaké obrázky, si môžete kúpiť niečo spoločné s vierou a tak ďalej. Toto tiež bude asi niečo podobné, taký stánok. A toto by mal byť už ten najlepší výhľad, tak poďme na to. Plod už je dobudovaný, lešenie tu tiež ešte stále nejaké je. Wow. Ty kokos, ale toľko schodov tu stávať. Brutál. A tie schody vlastne vedú nikam, iba k ceste, no. Ten kúsok po ceste už ľudia mohli zvládnuť aj na to parkovisko, si myslím. Uvidíme, možno tam majú nejaké iné plány s tým. A nádherný výhľad. Čo poviete? Vždy, keď prídem, tak oni, tí Srilančania, stavebníci, kdekoľvek prídem, tak oni tak sedia, no a rozprávajú sa. Málo kedy ich pristihnem pri čine, že by niečo klepali kladivom, alebo niečo robili. Parádny výhľad. Chcel by som to aj zadronovať nejako, ale nechcem ich tu provokovať. Takže to možno zrealizujeme niekde odnižšia, v nejakej kaviarni. Ela sa nachádza tam, kde ja bývam, tá dedina. No, podľa mňa, ja som spokojný ako. Jediný problém, čo je, že mi horia ruky. Nemám natreté ruky a strašne mi horia. A tuto máme výhľad, ktorý sme zatiaľ ešte nevideli. Takže čo nás tu čaká? A tam sú opäť nejaké hotely. Kde napadne, dosť často chodí pri okolo mňa. To je obrovský areál, tento chrám, ale ona furt vedľa mňa je. Asi sa bojí srilánskych robotníkov. Aj keď tu zlú povesť majú, tuším, Indovia. Srilančania ani moc ne, aj keď, čo sa týka pokornosti, asi nemajú ďaleko od seba. No. Takže chrám buddhistický, ktorý sa dokončuje. No a keď už sme tuto na buddhistickom chráme, tak si pozrieme nejakú vec, alebo povedzme si niečo ohľadom náboženstva, lebo aj mňa to celkom zaujíma. Ináč pozerajte na toto okno. Krásny výhľad z okna. Drevená lavička, ja si tak sadnem. Za mňa brutálny výhľad. A predo mňou
toto. Tiež už krásne urobená vec. A majú to aj ten stromček. Tuto neviem, či môžem ísť. Môžem? Nemôžem asi, hej. Nejaké pozlatené veci. Páči sa mi to. A keď to dokončia, to môže byť fakt... wow, tak tam je v strede strom. Oni urobili ohradu pre strom. Obrovský strom. Čo to je? Jabloň? Krása, no. Tak povedzme si niečo k tomu náboženstvu, že ak je to tu vlastne rozpoložené. S tým náboženstvom. Čiže ako som povedal, toto je buddhistický chrám a na Sri Lanke je 70% buddhistov. Hinduisti sú druhá skupina, ktorú tvorí takmer 13%. Islám je takmer 10%. A majú tu aj kresťanstvo. A to je dokopy nejakých 7,5%. Takže... A others je ten zvyšok, čo je úplne nejaké malé percento, koľko mi to vychádza. Možno na 2-3%, alebo menej ako 10%. Čiže tých ateistov, ja by som tu bol druhá menšina. Čiže podľa toho, čo som sa tu dočítal vo Wikipedii, by som patril medzi... By som bol každý tisíci človek je ateista na Sri Lanke. Či je to v skutočnosti aj tak a či tie čísla neklamú a nezavádzajú, to nevieme. Ale v Európe a na západe podľa mňa narastá počet ateistov, teda ak nerátame príliv migrantov, ktorí by mohli ovplyvňovať tieto štatistiky. Thank you.